Čaute, ja som Maroš, z Menoreska, vlastne konateľ Menoreska. A dneska sa porozprávame o EIP 7702. EIP vlastne znamená Ethereum Implement Proposal. Ide o to, že vlastne na Ethereum sa robia nejaké updaty a je to ako proposal, že komunita vlastne navrhne, že aha, toto by bolo dobre zmeniť, toto by bolo dobre nejako upraviť a vlastne sa dohodnú, že či hej, či nie. A je tam nejaký voting systém. A EIP 7702 je hlavne o používateľských účtoch, o EOA, to sú Externally Owned Accounts. Basically, že každý, kto má peňaženku, tak je takýto účet klasický, proste seed phrase a EOA. Je to dôležité kvôli tomu, že teda takto, tento update bol v tom celom Vectra update, že už to funguje, hej. S tým, že problém predtým bol, že vlastne tie peňaženky sa nemohli správať ako smart kontrakty alebo celkovo zgrupovať viacero vecí, čo sa chce zrobiť na blockchaine do jedného pokynu. Takže vlastne týmto updateom sa dá to robiť a je to potom jednoduchšie a bezpečnejšie pre všetky strany. Dajme tomu, že máme nie je to 100 peňaženiek, ale to, že ich je 100. Nejakých 100 peňaženiek a chceš proste nejako fungovať na tej sieti, na sieti Ethera, tak bežne by si potreboval mať tam teraz, hej, som si dal príklad nejaký USDT a nejaký Ethereum, hej, chcem poslať ja tebe nejaké doláre, zaplatím gas fíčko z peňaženky vybavené. Ale ak chcem volať viacero peňaženiek naraz, tak na každé musím dať Ethereum, aby som mohol vlastne zrobiť tú transakciu, čo už proste môže byť celkom aj problém. Kvôli tomu vlastne to EIP 7702 robí takú možnosť, že môžeme zrobiť jednu hlavnú peňaženku, na ktorej bude všetko to Ethereum a na tých zvyšných peňaženkách stačí, že bude USDT a vlastne tá hlavná peňaženka z Ethereum môže zrobiť sa to volá splnomocnenie kvázi pre tie ostatné peňaženky s tým, že vlastne oni môžu používať to Ethereum, ktoré je na tej hlavnej peňaženke na tej gas fíčka, že vlastne nemusia samotné peňaženky držať tej gas fíčka. Pred vlastne tým EIPčkom bol problém, jak som hovoril, že treba vlastne robiť viacero takže kliknutí, aby sme dosiahli nejaký výsledok. A napríklad pri nejakom swape, neviem, možno máte skúsenosť, robíte swap na CowSwape, prvé pýta approvenúť vlastne spending tokenov na peňaženke, to je jedna transakcia, jedno gas fíčko a potom je swap, druhá transakcia, druhé gas fíčko. To je vlastne tá hlavná výhoda, že vlastne sa to dá do jednej transakcie, tým pádom vám to ušetrí gas fíčko aj samotný čas, že to nemusíte vyklikávať dvakrát raz. A je to tiež dobré v tom, že vlastne nejaké DeFi protokoly alebo podobne, nejaké platformy vám môžu kvázi zasponzorovať to gas fíčko. To znamená, že vám netreba mať to Ethereum vlastne na tie peňaženky, aby ste mohli nejako fungovať na chaine. Je to dobré napríklad v tom, aspoň mňa napadol taký návrh, napríklad na Uniswape, nemajú svoj Uni token. Napríklad, že keď peňaženka, ktorá chce robiť transakcie, má neviem 10 Uni tokenov staknutých, tak má 10 transakcií zadarmo mesačne napríklad, že nemusia platiť gas fíčko. Takúto implementáciu môžu dnes zrobiť. Predtým, ako hovorím, pre approve, potom swap. A momentálne je to len approve a swap jedno. No takto, tie protokoly, čo to implementujú, tak to môžu takto urobiť. A v podstate čo funguje to tak, že spraviť si akože používateľ nejaký taký jednoduchší smart kontrakt a vlastne sa môže viacero vecí vykonať na chaine vďaka jednej transakcii, v ktorej vlastne chceš zrobiť 10 vecí, dáš to do jednej transakcie a všetko sa to naraz stane. No ak som dal nazvaný príklad, čo by ako to mohlo vyzerať, že zober jedno Ethereum, vymeň ho na Uniswape za USDC, z toho potom okamžite daj na AV a druhú polovicu vymeň na CowSwape za prepnutý Bitcoin. V praxi vieš čo zrobiť v jednej transakcii, ťukneš, bum, hotovo a do pár sekúnd sa to všetko urobí, ale teraz pred tým updateom to bolo tak, že zoberieš Ethereum, ideš na Uniswap, dávaš approve swap, potom dojdeš na AV, tam to vložíš, potom ideš na CowSwap, approve swap, takže by ste mal to vlastne 5 transakcií, 5 gas fíček a tento máš to rýchlejšie a v jednej a je to jednoduchšie. Akurát ten setup trvá trošku dlhšie. Z mojej strany všetko, ďakujem za pozornosť.
podstate k tomu, tej veci, čo urobíš z jednou transakciou, treba mať robený smart contract na to, predpokladám. Čiže to niekto musí implementovať najprv, aby to tam niekto dizajnoval, architektoval, čo robíš? V podstate, keď som to ja dobre pochopil, tak ide o to, že ty v svojej peňaženke, keď máš peňaženku, ktorá podporuje ten update, ty si tam vieš navoliť, čo sa má vlastne stať. Že už priamo v peňaženke. Alebo možno niekto zrobí nejaký tool, na ktorý si spojíš peňaženku a ten ti to akože tam pripraví rovno. To som presne myslel na to, že či to musí byť už predrobené, alebo si to viem vychytať. Neviem, že či to už funguje takto. Napríklad MetaMask, najpoužívanejšia asi moletka, to má tak, že ona ti ponúkne, že môžeš konvertovať svoju normálnu wallet do smart wallet, do smart account. A to vlastne spraví to, že deleguješ pre vlastne tú dobu tej transakcie nejaké oprávnenia na ich delegate kontrakt a tým pádom, keď ty potom niečo ideš spraviť a napríklad tá aplikácia, ktorú ideš použiť, napríklad Uniswap alebo CowSwap, Aave a takto, podporuje to, tak ti umožní všetky tie rôzne akcie, approve, deposit, swap, všetko toto deleguje z nej. A potom už len proste vyslovene na jednu tlačítko to sa spraví. No práve toto ma zaujímalo, že keď to neexistuje ten chain tých vecí, niekto to buď musí robiť, alebo si čisto viem, že sa to paráda, alebo si vlastne môžem pre seba také common veci, ktoré furt robím, povedzme. Minimálne, MetaMask to už je horšie. A už komunálne aplikácie to podporuje. Je to zaujímavé, pretože fakt tie veci, ktoré proste boli zložité, že treba akože veľa sekvenčných konverzií robiť proste po sebe, tak teraz sa dajú proste batchom dokopy. Mali by som potreboval tie transakcií batch, mať niekde nejakú takú túle, že to je proste vizuálne to ide, že ako čo sa deje a potom ako také nejaké N8N napríklad aj. Dá sa veľa vecí dokopy. Čiže už to je online, môžeš sa Áno. To od Spectra to funguje. Čo bolo kedy? To bolo nejaký... Maj. Začne maj. Ty si rozumiem, že mesiac asi. Asi že maja, ne? Tak tak, hej. Alebo dva. Myslím sa, že 6. maja, tak 6. júna. Neviem, ale už to je proste, už funguje. A už to je na Ethereu, Arbitru, Inčení, asi Optimizme a na rôznych tých veľkách. Zaujímavé nejaké také ďalšie use case, to čo robí s tým, ale to je naša aj nejaké veľký pre iné. Tak si tam rozlišili. Ak tým tieto hackeri museli dať jeden signature, pre multi-utility, pre firmu napríklad, tak teraz môžu dať ten smart contract, ktorý proste spíše všetky peniaze, ktoré sú na smart contract. Je to inovácia, kde na jedno tlačítko vieš byť všetko. Áno. Pokiaľ deleguješ svoju walletku pre nejaký malicious contract. A to predtým bolo problém, lebo aj napríklad na proof pre token vieš dať ako transakciu, ale ako ten permit, čo je message pre server. Kde povieš, že proste ďalšiu pol hodinu môžeš použiť toľko toho. A to tiež akože bolo tiež na jednom tlačítku ako preč, ale len pre jeden token. Teraz už sa dá pre celú walletku. To bolo Čiže treba dávať pozor, cez ktoré walletky a čomu dávam delegate. Ten end user musí Dávať pozor. No. Hej. Dobrý pojem. To sa dá úplne zaspať, no je. A už dokonca pri spustení boli nejaké tisícky tých malicious delegate contractov. A že plno ľudí prišlo o peniaze, ale tak v MetaMasku to funguje a to je ako verejné funguje. Ono tak podobne tak funguje, že vlastne ty keď dáš delegate v MetaMasku a to je delenie walletky, tak to nekomunikuje plne. Čiže ty musíš dať delegate, potom ho zrušiť a potom si to aktivovať napríklad iný.
Jo, je tak počúvam. Lebo ty vlastne môžeš mať plno rôznych typológií kontraktov. Oni sa môžu líšiť, ale proste môžu byť dobrý. Čiže to nás na iný, volať na iný. V podstate keď tam rozmýšľam nad niektorými vecami v DAO managemente, kde sme tiež vyšli koľko takých, že musíš robiť 4 transakcie, 6 transakcií, actions spustiť na to, že approvnúť na to, keď niekomu, čo za teba to v podstate šíri, že takýto use case si vymyslíš. Možno to bude zaujímavé, keď to implementuje zase Aragon. Je to trvať. Lebo že tie externé, ako tie obyčajné voletky, proste museli všetko robiť separátne po transakciách. Na kontrakte to už vedeli predtým robiť naraz. Alebo keď si mal niečo ako aj safe wallet, to tiež mal si voletku, ktorá bola profesionálna dobre. Ale teraz už to vedia robiť do všetkých, ktorí si to aktivujú. Čiže pre tú dobu transakcie tvoja voletka vyzerá ako smart contract. A keby sme chceli teda začať ťažiť Tak Tunak, chodík, Tunak, stránka, Tunak ja, čiže ľudia sa pýtajte. Monero. Minero, SK. Jasne, keď niekto bude chcieť, tak môžete ísť na Maroša, tak budeš dúfam, a si moc chyťte tých. Ďakujem ešte raz.